Bol to večer pred vianočnou dovolenkou. Uhni, Max! A zábava bola v plnom prúde. Vravím, že ste ma dali na iný let ako moje deti. Mami! Max, prosím! Rodinka vyrazila na veľkú dovolenku. Už sme všetci, autá odchádzajú! Ale na jednu maličkú vec zabudli. Mami, oco, strýko Blake, oni ani nevedia, že som tu. Oni ani nevedia, že som tu. Naši šli do Tokia a som celkom sám. Uvedomuješ si, že môj 10-ročný syn je doma úplne sám? Myslela si si, že Max je v druhom lietadle? Nerátali sme ich. Máme hlásenie o podozrivých osobách na Beach Tree Lane 36. Nemôžem ísť do basy, vieš? Na CPZ-ke by som nevydržal. Zbili by ma ako hada. Nikoho z nás dvoch nezbijú. A sme zločinci. Tak to ťažko. Toto je môj dom a ja ho musím ochrániť. Oranžová guľa do čierneho. Tak to neznelo dobre. Ja sa snažím dostať domov za synom. Je sám doma. Vystrašený. A potrebuje mamu. Vôbec to nejde podľa plánu. Všade dobre, sám doma najlepšie. O nie, rebrík. Myslíš si, že som taký hlúpy? Áno, myslím si to.